Dobrý deň, volám sa Olga Červeňová, som docentka Lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Detskej nefrológii, ktorú vlastne tu vykonávam, sa venujem už veľmi veľa rokov. Venujem sa hlavne vrodeným vývojovým chýbam obličiek a pred 30 rokmi som založila screening vrodených vývojových chýb obličiek na Slovensku v pôrodniciach. Postupne sme vyškolili neonatológov a vlastne tento screening sa začal. Okrem toho sa venujem aj ostatným samozrejme ochoreniam obličiek, a to hlavne infekciám močových ciest a nočnému pomočovaniu. Mám jednu obrovskú výhodu, pretože pacienti, ktorí sú posielaní sem hlavne z pôrodníc, vyšetrím ich a ďalej ich môžem sledovať a ak potrebujem, mám tu hneď urológov veľmi skúsených, docenta Brezu a doktora Bartoňa, s ktorými spolu rozhodneme, čo ďalej bude s pacientom, to znamená, či bude ďalej operovaný, alebo či bude to sledovanie len konzervatívne. Takže nech sa páči, prídite k nám. Máme veľké skúsenosti hlavne s diagnostikou a liečbou vrodených vývojových chýb obličiek. Tešíme sa na vašu návštevu v našej ambulancii na Interklinik a dúfam, že vám pomôžeme riešiť všetky problémy vášho dieťaťa.